O niekoľko miliárd rokov sa naša galaxia Mliečna dráha zrazí so svojím najbližším veľkým susedom, galaxiou Androméda. V srdci každej galaxie je supermasívna čierna diera. Tá naša je pomenovaná ako Strelec A, Sagittarius. Očakáva sa, že keď sa galaxie spoja, tieto dva giganty budú pod vplyvom svojej obrovskej gravitácie pomaly špirálovito putovať k sebe, až sa nakoniec zlúčia do jednej ešte väčšej čiernej diery. Pre našu slnečnú sústavu táto udalosť nebude znamenať zničenie. Hviezdy sú od seba natoľko vzdialené, že priame zrážky sú málo pravdepodobné. Namiesto toho sa nočná obloha dramaticky zmení. Budú tu rozsiahle oblúky hviezd, svetelné prúdy plynu a pomalé spájanie dvoch galaxií do jednej. Ak ťa bavia videá o astronómii a objavovaní vesmíru, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a začni sledovať môj Facebook.